Nejaké korení, ale sa niečo šie, keď to tak stáli u tej na tej rozcestí. Jo? Si nevím, kuty nebo holič. Tak Štefanova je Slováča. Není. Letnější Štefanov se spojil. To není naša. Je to na kvalitě. Či to usměvíte? Ja sam jutro moje se moći, da se bere malo to. Sa šéfa Mariášníku, jak ste na tým? No my sme hotoví, už len aby... Čo s tým? Čo s tým, takže budete dodávať na toštovanie a potom sa tady predávať. Myslíš, že je to dobré? No určite to je dobré. Keby to nebolo dobré, tak to nevarím. Dobre, to ďakujú, opýtam sa ďalšieho člena. Takže dali ste tam všetko, co ste tam mieli dať? No, už sme tam dali skoro všetko, ale ešte tam dáme jednu vec, ale to nezradíme. To je taká tajomstvo. To je to posledné dochutenie. Posledné dochutenie, dobre, opýtam sa pána Balgo, vy ste byli tajný druh tohoto týmu. Vy ani nehrávate Mariáš, ale ste mi vás zebrali. Jak ste to urobili? Ja som akorát taký, že ten došiel a pomôžem. Všetko v porádku, určite. Takže pôjdeme dál. Budeme ďalším ústvom. Takže u tohoto mužstva už som popletel dvakrát meno. Takže poprosím, jak sa teda toto mužstvo oficiálne už je tady rozhodí, takže by som to nepopletel. Jak sa to menuje? Šéf kuchár.
Mieres, ale to byl základ, potom byl Mirat a už je Mieres zase. Mieres Sap. Dobre. Takže jak si stojíte s gulášem? Ste hotoví? Vy ste aj zrdí, aby dobrý. Je vhodný do tej súťaže? Nechali ste nieco, nejakú vzorku pro tú porotu? Na dne vyčinila to najlepšie. Takže to ste im nechali. Že to vyhrá nejaké stretnutie, nechce vypráviať, ale nechce vypráviať, ale nechali Michala. Miško, máte tu dovolené? Jasné. Je tam všetko, co má byť? Úplne všetko. Môžete ísť súťažiť? Dobre, vidím tady ešte jedného súťažiaceho, patrí do vašeho týmu? Dobre, takže pôjdeme do tej súťaže, no, dáme to pred porotu. Dobre, no idem. Tady našeho poslední, čo vidíte, že nie ste viete. Jak som říkal na začiatku, tady je to osobné. Títo dva týmy tady súťažia osobne, tady nejaké rivalstvo. Michal mi to nepotvrdí, na druhej strane to potvrdili. Junior, seniori, Michal, bereš to osobne? Ja, určite. Takže uvidíme, co to mi porúta. No ideme, toto je skupina na Farov. Jak sa nachystali? Potrebujete ešte chvíľu? 10 minút, vážení, takže počkáme ešte na týchto súťažiacich, vy to pekne zrývajte. Druhá skupina nech ešte nechá, nech nejedza, aby zostala tú porotu. Samozrejme, není to súťaž na čas, je to súťaž na chuť. Takže pokiaľ každý tým potrebuje dochutiť si, dorobiť si svoj guláš tak, aby byl chutný a najlepší, tak počkáme.